Takže z perspektivy. Takže to všichni nekážete tam. Bez kamery nejde v takových perspektivách. Stop! Nespokojený režisér, to by som si veľmi rád dal a no aj stopy sme si mohli dať. Čo by na to? Stopy už veľmi dlho nehrali takisto. Tak začneme, kto by mohol začať? Igor a Richard, začneme byť dvaja, dobre? Ak vás môžem poprosiť. Princíp tejto hodiny je, že prvá dvojica pozná tému, na ktoré sa dohodneme, robia niečo. Ďalší dvaja sú vzadu, keď dvine ten jeden ruku vzadu, ja zazvoním a strieda jedno tu vpredu, ale nevie, že čo tady dělali, čiže pokračuje asi v inej téme. Teraz sa musíme dohodnúť, že co mi oni dva měli být nejaké zamestnanie. Ako? Stielovací. Stielovací. Okay. Začíname, dobre? Okay. Dámy a páni, začína sa hrať spod teraz. Teda ho pijáno, vole. Je to napadlo. Chcem říct klavír, ale já jsem zdravil. Uděláš mi stoličku? Jo, asi, nejs. To je Benjo, čověče. Dobrý den, jmenuji se Rekord, Ricardo Lucia Brojová.